4. mája uplynulo 102 rokov od tragickej smrti generála Milana Rastislava Štefánika. V predvečer tejto udalosti sa na mieste jeho posledného odpočinku konala spomienková slávnosť. Na mohylu na Bradle si najväčšieho Slováka prišli uctiť viaceré delegácie na čele s dvomi najvyššími ústavnými činiteľmi. Tak ako sa Mijavský okres dlho nemohol dostať z čiernej farby COVID-automatu, rovnako dlho zostával aj medzi bordovými. Od 10. mája boli na Slovensku už iba dva, spolu s Mijavou aj Považská Bystrica. Platil tak pre nás stále zákaz vychádzania a platnosť 7-dňového negatívneho testu. Podľa údajov z informačného systému EPIS bolo v celom Mijavskom okrese v dvoch mestách a 15 obciach od 27. apríla do 3. mája pozitívne testovaných PCR alebo antigenovými testami 71 ľudí a v nemocnici na covidovom oddelení bolo hospitalizovaných 10 pacientov. Vďaka 800-eurovému grantu z nadácie Pontis sa nevyužívaná travnatá plocha na Trokanovej zmenila na oddychovú zónu a zároveň detské ihrisko. S prácami na budovaní pomohli pracovníci správy majetku mesta a nemalou mierou prispeli aj obyvatelia z komunity. 12. mája sa začali práce na rozšírení kapacity základnej školy s materskou školou v Turej Lúke. Prestavbou hospodárskeho pavilóna vzniknú nové triedy, sociálne zariadenia, kabinety, šatne a zmodernizuje sa kuchyňa s jedálňou. Škola so škôlkou budú mať po dokončení kapacitu viac ako 100 detí a pokryjú tak potreby tejto mestskej časti. 17. mája sa mohli do lavíc vrátiť aj piataci, šiestaci a siedmaci. Aj keď sme sa stále ako okres nachádzali v bordovej farbe, na základe rozhodnutia ministra školstva sa obnovila prevádzka všetkých zariadení vrátane zúšky a centra voľného času. Zároveň sa prezenčne začali učiť aj stredoškoláci. Maturanti dostali známky na maturitnom vysvedčení podľa výsledkov ich práce za celé obdobie štúdia. Od pondelka 31. mája sa okres konečne posunul do 2. stupňa varovania medzi červené. Aj v roku 2021 sa Mijava zapojila do projektu Do práce na bicykli. Prihlásilo sa 45 cyklistov, celkovo 14 tímov. Zrealizovali takmer 990 jazd, počas ktorých najazdili viac ako 5230 kilometrov. Ušetrili tak 1365 kilogramov oxidu uhličitého. Nezisková organizácia Úsmev ako dar pomáha deťom z detských domovov mnohými projektami. Jedným z nich je aj najmilší koncert roka. Pre Trenčanský kraj ho Prievidská pobočka organizovala už 20. krát, ale vzhľadom na situáciu sa mohol konať len v online priestore. Medzi účinkujúcimi boli poprvýkrát aj deti z Mijavy. Usilovne niekoľko týždňov nacvičovali program. Nahrávka vznikla na doskách hlavnej sály Domu kultúry a premiéru mala 22. mája. Všetky futbalové súťaže západoslovenského kraja boli pozastavené od októbra 2020. Po uvoľnení opatrení sa jarná časť začala 30. mája 11. kolom aj pre 3. ligu Západ Mijavského Spartaka. Ukončenie súťaže bolo naplánované na 27. júna.